aké má byť, ne? No priatelia, my štartujeme tradičné s parádnym Romanovým vínkom. Tak na zdravíčko, sa mi darí. Počkaj. Dobré ránko, priatelia turistiky. Vítajte na ďalšej turistike nášho spolku. Nachádzame sa pri vodnej nádrži Veľké Úherce. V Tríbeči sme a ideme si pozrieť Dobrotínske skaly a jaskyňu a potom vylezieme hore a pokocháme sa výhľadmi z Oselného vrchu. Môžete sa tešiť, bude to pekná trasa, takže poďte si ju s nami pozrieť. Toto je prvý náš rastesník, Poždol. Toto je Tríbeč, to je najsevernejšia časť Tríbeča. Stále po zelenej ideme. Paráda. Opäť. No, vyšlapali sme si na hrebeň. Výživný stúpačík to bol. Taká, že môžeš hrať do toho vodou. Na hranici. Vrch Krávovec. Sem sme prišli. No pozrite sa, priatelia, pred nami je Oselný vrch. My najprv musíme prísť k nemu. Ideme teraz stať to dole. Táto skala pred nami, čo trčí, to je Oselný vrch. Paráda. Áno, toto je odbočka na tú Dobrotín a sem sa vrátime potom. No. Ideme Dobrolínskym skalám a jaskyni. To vám ukážeme v tomto videu. Dobrolínske skaly. Informačná tabuľa. Prichádzame na Dobrolínske skaly a vidíme aj na náš ďalší cieľ, Oselný vrch. Vidíte sa. Krása. No, dámy a páni, toto je Dobrolínska jaskyňa. No priatelia, teraz vám ukážeme Dobrolínsku jaskyňu. My sa vraciame od jaskyne späť. Pozreli sme si Dobrolínske skaly a jaskyňu.
Teraz nás čaká čerešnička na torte. Oselný vrch. Sedlo pod Veľkou Ostrou, no. Ešte jedno sedlo. To je parádna, nenáročná turistika. Prichádzame pod Oselný vrch, vylezieme hore po týchto kameňoch a pozrieme sa na jeho výhľady. Tak 9, čo som hovoril. A sme tu. Pozrite sa, páni a dámy. Výhľad z Oselného vrchu. Pozrite, aký parádny. Búchlou žárnou, táčnik v oblakoch. Schádzame z Oselného vrchu. Prichádzame k nášmu poslednému rázcestníku. Vojtechov rázcestník. K autu to máme 40 minút. Dámy a páni, my prichádzame do cieľa k autu, k vodnej nádrži Veľkej Úherce, kde sme si nechali auto. Parádna túra to bola, každému to odporúčam, je nenáročná. No a ja sa chcem s vami rozlúčiť. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a uvidíme sa pri mojom ďalšom videu. Majte sa pekne a čau.